A ako som už povedal, pri týchto úpravách, keď upravujeme exponenciálnu rovnicu, tak celé toto, čiže to číslo, ktoré má v exponente neznamu, sa chápe ako neznáma. Čiže toto celé sa chápe ako neznáma. Takže toto sa všetko chápe ako nejaká jedna neznáma. Napríklad, keby som mal takúto rovnicu, tak tu neznáma je a. Hej, toto je normálne klasická rovnica, ktorá má neznámu a mám vypočítať ačko. Že v tejto rovnici je napríklad to 2x, ako keby v tejto rovnici to a samotné. Že toto sa tu chápe ako v tejto rovnici to a. Že v tejto rovnici je neznáma a v tejto rovnici je neznáma 2x. Že sa s tým potom aj tak narába. Napríklad, akurát tu je to také menej, tu je to také neprehľadnejšie, lebo keď sa pozriem na túto rovnicu, tak pravdepodobne by som vedel, že ako mám postupovať, ako ju ďalej riešiť. Tu by som vedel, že mám sčítať tie ačka, takže 5a plus 7a to je 12a. A to sa rovná 12, a ďalej by som už toto prenesol na druhú stranu, to by sa rovnalo 1. No lenže keď sa pozriem na toto, tak toto je v podstate ten istý prípad ako toto. Akurát tu je to zle vidno. Tu tiež mám neznámu ako to ačko. No ešte raz takto. Ešte pre názornosť si to takto upravím. Toto je 2 na x tu krát 2 na druhú. 2 na druhú je 4. Takže toto môžem napísať ako 4 krát 2 na x tu plus 2 na tretiu je 8. Takže 8 krát a na x tu sa rovná 6. Tu sa toto teda možno začína viac podobať na toto. Takže som povedal, toto sa teda chápe ako tá jedna neznáma, ako napríklad to ačko. Ja tu môžem napísať takéto malé ačko. Čiže takisto ako som to tu spočítaval, že som si povedal, že mám 5 ačiek plus 7 ačiek je 12 ačiek, tak tu takisto by som to mohol spočítať, že mám 4 2 na x plus 8, 2 na x, a neviem, ako to mám povedať, tak to by dokopy bolo 12. 12, 2 na x sa rovná 6. Takže to je to, že ja to 2 na x tu chápem ako jednu neznámu. Ako nejaké ačko, alebo nejaké y, neviem čo. Hej, proste ako v klasickej rovnici neznámu. Čiže keď som bol ešte v tomto štádiu a nič ma nenapadalo, že čo by som ešte mohol ďalej spraviť, tak som si mohol povedať, že namiesto 2x budem písať napríklad y. A tak by som túto rovnicu prepísal tak, teda, že namiesto teda 2x napíšem y, tak všade, kde mám 2x, napíšem y. Takže toto by bolo 2x krát 2 na druhú, to je 4. Oh, sorry, nie, y, hej. To by bolo y krát 4 plus, namiesto tohto by som tiež napísal y krát 2 na tretiu, to je 8. Sa na 6. Takže proste by som si povedal, že toto napíšem takto, že namiesto 2x budem písať y, aby som to lepšie videl, že toto sa chápe ako jedna neznáma. Toto kľudne môžem urobiť, jo, pretože je jedno, či napíšem y alebo 2x, keďže tu som si povedal, že sa to rovná, hej. No a toto, že niečo napíšem ináč, sa nazýva substitúcia. Ďalší pojem, substitúcia, zo slova substituovať, nahradiť, substitúcia, nahradenie. Čiže to znamená to, že niečo napíšem ináč. Slúži to na to, že potom sa mi to môže sprehľadniť. Že potom možno lepšie prídem na to, čo mám robiť ďalej s tou rovnicou. Keďže tu napríklad som, tu mi ma možno nenapadlo, že tie 2x môžem akoby sčítať. Ale keď si to, keď si poviem, že miesto 2 na x tu budem písať y, mi vznikne toto, že 4y plus 8y sa rovná 6, tak tu už hneď vidím, že to 4y plus 8y môžem sčítať a dostanem 12y. Takže
tam na 6. Vyjadrím si y, dostal by som, že y sa rovná 6 dvanástin. No a teraz naspäť, lebo ja sa nesmiem zabudnúť na to, že ja sa nepýtam na nejaký y, ale ja sa pýtam na toto, na to x. Na ten exponent sa pýtam. Tak potom to musím zase ešte naspäť prepísať. Takže dostal, že y sa rovná 6 dvanástin, ale y je to isté ako 2 na x. Y je vlastne 2 na x. Takže preto toto môžem prepísať takto. Tak a dostal som to, čo predtým, keď som počítal túto rovnicu, akorát pomocou substitúcie. Takže takto sa dá tento príklad vyriešiť aj pomocou substitúcie.